Ahojte, vítam vás. Poďme sa pozrieť na vašu aktuálnu love message, odkaz lásky. Čo máte počuť, pokiaľ ste boli vedení kliknúť na toto video, vesmír vám ho nejakým spôsobom mal poslať, aby ste si tu vypočuli odkaz od vašej osoby a čo vás čaká na ceste s vašou osobou. Predpokladám, že je tu nejaká konkrétna osoba, na ktorú myslíte práve teraz. Takže poďme sa pozrieť, čo máte vedieť. Dobre, vy tu vstupujete do svojej energie, nové začiatky. Vidím, že jednoducho tu nastávajú v tej vašej láske vo vzťahu celkovo nejaké výrazné posuny. Vy konečne tu začínate milovať sami seba. A hej, máme tu karta cisárovnej. To je o tom, že akoby žena, a predpokladám, že väčšina akoby pozeračov, väčšina ľudí, čo pozeráte toto video, sú ženy, alebo respektíve ste v ženskej energii, po anglicky takzvané divine feminine, čo akoby, že ste v tej božskej ženskej energii, ktorá je intuitívna, vedomá, akože odráža sa mi to tu, ale vidíte tú kartičku. Znamená to o tom, že vstupujete do tej svojej ženskej energie. Či ste muž, či ste žena, je to o tom, že začínate si tvoriť vedomý život, že ste napojení na svoju intuíciu, na svoje vnútro, že prinášate akoby niečo nové do sveta, pretože o tom je cisárovna. Ona vie priniesť a zhmotniť čokoľvek, čo len potrebuje a čokoľvek, čo len chce. A vidím, že jednoducho je to hlavne energia podľa mňa aj také akoby lásky k sebe, ktorú si akoby dávate. Je to o tom, že ste objavili tú svoju hodnotu, to kým ste, hej, pretože tá cisárovna, ona vie, že je cisárovna, ona vie, že je v tom tróne. Ona vie, proste tú svoju hodnotu pozná, vie, že je bohatá, hej, je to energia hlavne hojnosti. Hojnosti, ktorá ale prúdi z toho, že viete, kto ste, uvedomujete si svoju silu. A to vám tu pomôže nejakým spôsobom započať niečo nové v rámci vzťahov. Máme tu vlastne esopalis na konci balíčka, čo hovorí o absolútnom akoby nejakom novom začiatku, novom štarte v rámci vzťahov lásky. Ale všetko to plynie, ja tu cítim, že z toho, že vy ste spravili veľký kus práce, hej, že ste si dovolili byť nezávislí, dovolili ste si nespoliehať sa na ostatných ľudí a všetko ste si dali sami pre seba, tú lásku, tú pozornosť, tú starostlivosť, financie. Vidím, že konečne ste si akoby vzali tú energiu späť a vesmír vám odkazuje, že toto je to, čo posunie tie vzťahy. To je to, čo posunie ten proces s tvojou osobou. Konečne si uvedomil svoju hodnotu, kde stojíš. Uvedomil si to, že potrebuješ sebe dať v prvom rade tú lásku, energiu, seba dať na prvé miesto a už si spravil veľký kus práce, je tu odkaz a všetko sa ti tu vďaka tomu manifestuje. Aj v rámci tvojej osoby, ale cítim tu, že ty vieš, že to nie je o tej osobe, že je to cesta späť k tebe, do svojho vnútra a skrz to sa ti tu manifestuje tvoja realita, po ktorej túžiš. Hej, toto tu máte ako odkaz a áno, s tou realitou prichádza aj tá osoba, ktorá vás donútila kliknúť na toto video, pretože viem, že tu na tú osobu myslíte, že vám chýba. Dobre, čo máte ďalej vedieť? Áno. Chýba vám, pretože je to vaša spriaznená dušička. Tu je to veľmi ako silné spojenie, to cítim. Áno, toto je perfektné, že to tu vyšlo. Pretože viete, čo je spriaznená duša? Spriaznená duša, spriaznené duše, tie sa stretnú iba vtedy, pokiaľ obaja v tom aktuálnom živote kráčajú po ceste duše. Po ceste, na ktorú ich volá duša. To znamená, že vy po nej kráčate. A to tu presne cítim, pretože ste cisárovna, to ona si dovolí kráčať po tej ceste. Ona si dovolí robiť to, čo ju teší. Ona proste si to dovolí, ona je vedomá, ona vie, ona má to žezlo v rukách, ona určuje ten smer toho svojho života a skrz toho tu má hojnosť. Hojnosť vo všetkých oblastiach, je atraktívna, je citlivá, vie tvoriť, vie si zarobiť, vie všetko. Hej? Áno, toto je tvoja spriaznená duša, takže pokiaľ ste tu niektorí, ktorí možno ste rozmýšľali, že neviem, že
vlastne čo to tam máme my za vzťah s tou mojou osobou, alebo o čo sa jedná, je to iba nejaký karmický partner zase, hej, skúška možno nejaká na chvíľu, alebo je to twin flame. Tu máte akoby potvrdené, že dvojplameň ani nie je to spriaznená duša, je to niekto, kto je presne na vašej úrovni, kto si tiež dovolil toto všetko, čo aj vy, kto tiež proste chytil svoj život do svojich rúk a jednoducho zrkadlí vám vašu vlastnú dušu. Takže spriaznená duša tu mám, áno, máme tu spriaznené dušičky, ktoré sa dostávate do zjednotenia, cítim, veľmi čoskorého. Dobre, čo ďalej máte vedieť? Daj tomuto vzťahu šancu. Dobre. Nacítim tu, že ešte možno ste v určitom procese, možno tá vaša osoba, by som povedala, že musí odhodiť ešte nejakú tú časť svojho ega, musí sa ešte niečoho vzdať, možno dať niektorých ľudí zo svojho života preč. Toto je osoba, vyšla tu svadba, je to osoba, s ktorou vás čaká vlastne väčší záväzok, s ktorou máte akoby byť v tomto živote. Je to vzťah z minulého života, sa tu ukazuje, ale vidím akoby, že najviac čo vás tu zaujíma je, kedy dojde k tomu zjednoteniu a vesmír vám tu odkazuje, že vaša osoba ešte potrebuje nejakým spôsobom niečo tu doliečiť, ale už to je akoby, veľmi akoby finálny proces cítim. Fakt, že už len kúsok. Máte tu, že možno k vám vaša osoba nevyjadrila ešte všetko, čo by chcela. Hej, proste vyšla tu karta, kde sú masky ukázané. Že možno ešte neukázala svoju pravú tvár. Hej, ešte na to sa čaká. Akoby vidím, že tú masku a ten postoj si tu tá osoba držala pretože bola prekvapená tým vašim spojením, tým, čo vzniklo medzi vami. A zároveň tu akoby vnímam, že sa možno bála ukázať všetko, čo cíti, pretože necítila možno takú istotu z tej vašej strany. A vidím, že akoby toto chce odhodiť, hej. A tu je to také zaujímavé. No, mne to príde, akoby ten anielik to dával preč, hej. Dával preč. Anieli vedia vašu osobu a vesmír vedie vašu osobu k vám a už mu akoby odvezuje zozadu tú masku, aby sa vám mohla tá osoba otvoriť a povedať vám, aké má plány a že chce ten väčší záväzok. Myslím si, že toto tu bol možno trochu ako strach, že tá osoba vnútorne cítila, že dobre, toto už bude veľmi vážny vzťah a chcem s tebou všetko, čo sa len dá v tomto živote. Ale cítim, že tu možno bol z začiatku strach to nejakým spôsobom prejaviť, aby to nebolo moc ale cítim, že teraz prichádza na to ten čas to prejaviť. Áno, esopalické tu máme. To je o tom, že už sa nebojím, už som odhodlaný. Hej, to je odhodlanie, že poďme to už realizovať, poďme to robiť, poďme si to vyriešiť, povedať. Daj tomu šancu, pracuj na vašom spoločnom vzťahu. Toto mi ale hovorí o tom, že daj šancu svojmu súkromnému životu, pracuj zatiaľ na sebe akoby. A áno, tá osoba sem prichádza. Hej, to sa nezbavíte. Tým, že je to spriaznená duša, je to proces a nezbavíte sa tej osoby. A vidím, že pre viacerých to tu je akoby také ako ten proces zo začiatku, no, že budete obaja musieť akoby sa učiť jeden o druhom, ako správne vychádzať. Možno ste doteraz neboli na to zvyknutí, pretože ja vidím, že toto bude veľmi dobrá osoba pre vás, ale je tu strach z obidvoch strán, možno, že čo ak to ja pokazím, čo ak ja budem nejakým spôsobom toxická, čo ak si nezaslúžim ten vzťah, takéto niečo tu naciťujem, čoho sa tu zbavujete a budete sa musieť zbaviť a na to, aby ste sa mohli otvoriť tomu vzťahu. Nové začiatky, sťahovanie, nový začiatok, posun. Táto osoba chce, aby ste spolu bývali, aj o tomto tu väčšinou je, a aby ste mali spolu aj rodinu. Keďže tu máme to hniezdo, je to o tom, že tá osoba chce aby ste sa spolu usadili, chce sa s vami usadiť. Možno je to práve osoba, ktorá už je
akoby v takom štádiu v živote, že chcem už niekoho do konca života, už nechcem nič riešiť, chcem deti, chcem rodinu, chcem stabilitu, chcem s tebou bývať a proste každý večer sa k tebe vraciať. Chcem nový začiatok s tebou, tu je odkaz, hej. Takže tu máme to hniezdo, chcem možno deti pre niekoho, tu je odkaz, áno, chcem s tebou deti. Cítim tu, že bola by si perfektná mama. Vyzerala by si veľmi dobrá ako mama. Viem, že tu je tá cisárovna. Nacítim, že ako by vašej osobe by sa to tu páčilo. To rodičovstvo vaše spoločné. Dobre. A samozrejme, pokiaľ riešite nejakého nejakú ženu, tak áno, tá žena vás vníma ako ideálneho otca pre svoje deti. Dobre, vyšla nám tu karta loď. Nový začiatok. Loď je o tom totižto, že vy už nasadáte na tú loď. Dlhá plavba, dlhá cesta s touto osobou, doživotný partner. Doživote získavate. Doživotne ho získavate, či chcete, či nechcete, ale je to niekto prospešný pre vás a pre vašu dušu. Ste to v konečnom dôsledku, povedzme vy, len v inej osobe. Je to odraz vašej duše, vašej esencie, ktorá vás bude naplňať. Dobre, čo máme ďalej vedieť? Áno, túto už prichádzajú. Ak ste čakali, kedy sa ozve, kedy sa to pohne, vesmír chce, aby ste vedeli, že teraz. Už teraz sa to tu deje, už je nutné sa rozhodnúť. Máme tu križovatku. Tak ako teda, hej? Poďme sa už rozhodnúť, poďme sa už posunúť. Všetky tieto karty mi hovoria o tom, že už si vyberám, ktorú cestu už sa rozhodujem, hej, to vám odkazuje vaša osoba. Chcem ten nový začiatok, chcem sa usadiť a poďme na to, hej, vyraziť. Tá loď je o cestovaní, možno tá osoba príde za vami, vycestuje, možno vy za ním, možno je to fakt o tom sťahovaní, ktoré vás tu najbližšie dni čaká. No, takže toto tu vidím, ok. Ešte sa pozrieme ďalej. Že čo vás tu čaká najbližšie s vašou osobou, čo máte najbližšie vedieť, ok. Vyskočilo mi to tu. Znova tu máme loď. To je o tom, áno, cesta duše tu vyšla priamo. Cesta duše, je to o tom, že už ste prešli to ťažké, už ste to zvládli. Vidím, že to bol akoby proces tu medzi vami, že vás tu možno bolelo trošku to, že tam bola tá maska, možno z jeho alebo z jej strany, možno to, že obidvaja ste sa neotvorili skorej sebe, že by to uľahčilo ten proces, ale vidím, že teraz tam prichádza príležitosť na to, aby ste sa jeden druhému otvorili a máte tu vlastne, že tá osoba vám neujde, hej, toto chce výjsť. Tento odkaz tu mám povedať, táto osoba ti neujde, pretože ja som ti ju tam poslal. To je odkaz od vesmíru. Ja som ti ju tam poslal, nikam ti neujde, prichádza za tebou. Hej, nevyhnete sa jeden druhému, nehrozí. Máme tu, je to vaša spoločná cesta vašich duší, vašej duše, ktorej sa nevyhnete, ktorá vás tu čaká. Hej, máte tu už predurčenú spoločnú cestu, hej? Preto je tu dvakrát tá loď. Je tu už predurčená vaša spoločná cesta a je to cesta duše, je to cesta, ktorá vás bude naplňať, hej? Ktorú si vybrala vaša duša. Dobre, potom mi tu vyšlo. Áno, vyjde na povrch tá pravda, vyjde na povrch konečne, akoby vesmír vám tu umožní, dávam tam ten priestor na to, aby ste si vyjasnili určité veci. Pravdu povedať, hej? To, čo doteraz bolo blokované. Povedať to konečne. Toto mi aj hovorí o tom, že tá vaša osoba možno veľa vecí nechávala pre seba, že aj chcela niečo povedať, priznať sa, čo ako vníma, čo ako cíti, ale napriek tomu radšej si to nechal pre seba. A teraz cítim, že je tu trošku ľutovanie z tej jej strany. Hej, je tu trošku, že bože, mal som predsa len. Ale nevadí. Tak to malo byť, tu cítim. Tak to malo byť, tu cítim, pretože teraz to vašu osobu veľmi nakoplo, že keď som to nespravil tedy, musím teraz a okamžite. Vesmír ho ženie k vám.
Hej, už tu je križovatka, on už nevydrží žiť tak ako doteraz, už sa potrebuje rozhodnúť a o tomto tu je, hej, k tomu ho vesmír vedie, tú vašu osobu a cíti tu akoby takéto nakopnutie, že dobre, teraz prišiel čas už riešiť ten náš spoločný vzťah, poďme na to. Už cítim akoby tu vášen, to nakopnutie, esopalic, to je presne o tom, že akcia. Akcia, konáme, ideme. Takže toto tu máte v rámci vzťahov, v rámci lásky, v rámci vašej osoby, čo by ste tu mali vedieť. Takže takto by som to pre vás ukončila. Výborná, podľa mňa správa, skvelý odkaz. Ak by ste mali záujem o osobný výklad, navštívte moju stránku bezspiritual.sk a ja sa s vami lúčim. Ahojte.